Čaute, čaute. Už som tuto. Už som prezlečetá. A idem pozrieť. Idem pozrieť ešte. Tuto. Počkaj. A o 3/4 doteraz sa skúšalo trošička nejaké kúsky, že čo, jak sa bude robiť a za chvíľočku o 5:45 sa začne vysielať. Počkaj, pozri, tu mám nachystané prkotinky. Utekám odtiaľto, aby... Dobre. Kameramani ťukajú do mobilov a ja pôjdem za chvíľočku do maskérne, lebo mi horia líca troška. No, zamávam vám. Čaute. No... Tak za chvíľočku ideme na to. Čaute, majte sa krásne. Pekný pondelok.